Bej, veľmi rád by som ťa tu privítal u nás na podcaste, alebo možno, že to troška spovedaní v tvojom prípade, pretože si prvá z našej realitnej kancelárie a z veľa ľudí a veľa realitiakov, ktorých poznáme, ktorá získala titul. Veľmi pekne gratulujem. A možno, že otázka, ako prvé by sme si mohli povedať, čo je to titul RSC. Ahoj, Luky. Teší ma. Ďakujem za tento úžasný úvod. Teším sa, že som tu s tebou a že môžeme takto spolu tráviť čas a môžem sa ísť teda vychváliť. Áno, veľmi sa... Máš za čo, takže to je úplne v poriadku. Veľmi sa teším z titulu. Samozrejme, štúdium nekončí týmto titulom, lebo tých tém a tých informácií, ktoré človek potrebuje vedieť, tak je stále veľa. A čo si sa pýtal? No dobre, no vrátime sa. Čo je to titul RSC? Titul RSC je titul, ktorý si môžeš a určite asi ako každý z nás písať za menom a budeš to robiť rád. Ale nie. Choď, prihlás sa a skús si to a uvidíš, čo je to titul RSC. Nie, dobre. Pre koho by si odporúčala? Pre koho by si odporúčala toto štúdium, aby mohol získať tento titul? A samozrejme, nie je to len o titule, je to veľmi dôležité vlastne práve to vzdelanie samotné, samozrejme. Tak to je ako z jednej strany ľahká, z druhej strany ťažká otázka, že pre koho je vhodné. No, ako mne osobne to dalo veľa, cítim sa v mnohých témach sebavedomejšia, samozrejme tým pádom som pre klientov tým takým dôveryhodnejším partnerom, ale to si každý musí uznať, že či potrebuje alebo nepotrebuje titul RSC. No proste pre mňa je dôležité vzdelanie, čiže ja som ani neriešila, že či je to pre mňa vhodné alebo není to pre mňa vhodné. Jednoducho som to chcela, aby som si bola istá, že čo viem, tak viem naozaj dobre a 100%, a to, čo neviem, sa naučím a viem, čo mám ešte zlepšovať. Takže vnímaš možno, že po tých pár mesiacoch, keď si študovala, že stalo to za to, áno? Mne určite áno. Dozvedela si sa veľa možno, že takých zaujímavých informácií, ktoré si aj netušila? Áno, určite. Alebo vedela si ich len okrajovo? Napríklad dane, hej? Uh-huh. Každý ide takou veľkou obkľukou z tejto témy a povie, že viete, no toto rieši účtovník, skúste sa akože opýtať a hej, tú teóriu proste máš aj v skriptách, aj v tých online videách, čiže nevyhneš sa tomu. Dobre, a možno, že práve na tomto kurze, ktorom si bola, ty boli čo? Bol ste realitní makléri alebo aj nejaké ďalšie profesie? Je skvelé, že tento titul nie je len čisto pre realitných maklérov, aj keď sa to tak nazýva a možno to metie, ale mala som tam spolužiakov, ktorí boli právnici, advokáti, finančníci. Čiže áno, mala som aj iných spolužiakov, či už to boli advokáti, právnici, finančníci, čiže aby to potom divákov nezmiatlo. Nie je to len pre realitných maklérov, ale aj pre iné profesie. Dobre, a koľko trval kurz a ako si ho ty zvládala a možno, že ako prebiehal? No podľa mňa som ho zvládala výborne, ale treba sa opýtať môjho manžela, možno, že ako mi to išlo niekedy. Ale záleží od toho, že koľko má kto priestoru na to samoštúdium, lebo okrem teda skript, ktoré dostaneš a online videí, ktoré pozeráš a učíš sa, tak musíš to vedieť sklobiť aj svojou tou bežnou prácou a životom. Takže môže to trvať 4 mesiace, môže 6, môže 8, záleží aj kedy sa dohodneš potom na tom termíne, keď prejdú všetky tie konzultácie. Dobre, a možno, že otázka, koľko to trvalo tebe osobne? No, musím to vypočítať, lebo ja som začala o mesiac neskôr a to je možno tiež taká informácia, že viete sa prihlásiť, aj keď už ten termín bol vyhlásený, že možno s nejakými takýmito odchýlkami sa tam počíta. A neviem, či toto vlastne môžem hovoriť. Nikto sa nebude počuť. No, koľko to trvalo mne? No, originál termín prihlásenia bol 1.
júna, myslím. Ja som sa prihlásila až na konci júna a skúšky som robila 2.12. Takže si to vypočítajte. Dobre, a možno, že ako to prebiehalo v podstate? Bolo to skôr online kurz, boli to videá, alebo ste sa aj stretávali? Áno, prebieha to online, čiže môžu si to ľudia predstaviť, že je to ako keby dištančné štúdium, ktoré sme poznali počas covidu. Záleží na tebe, ako rýchlo vieš tie online videá si pozrieť, nasať z toho tie informácie, ktoré potrebuješ, ale ja osobne som si ich rada pozerala častejšie a viackrát a určite to odporúčam všetkým, ktorí sa budú učiť tiež. A potom sme mávali na pravidelnej báze aj konzultácie s tými danými odborníkmi z tej danej témy, ktorú sme preberali. Čiže počas toho, ako si to učila, tak si sa mohla zapísať nejaké veci, ktorým si nerozumela, povedzme, že alebo chcela si lepšie vysvetliť a potom si vlastne s nimi prešla? Výborne. Presne tak, ako hovoríš, presne tak to aj bolo. Každú jednu lekciu, alebo teda modul sme mali otvorený po skončení toho predošlého. My sme si ho v podstate napozerali, naučili, čo sme dokázali, aj z tých skript, ktoré ti prídu. No a potom nasleduje konzultácia, kde sa môžeš pýtať, ale aj nemusíš. Je to na tebe. Ako uznáš za vhodné, ako toho potrebuješ? Ja osobne som si robila zápisky aj do tých skript a hľadala som možno to prepojenie medzi tým textom a tou praxou a chcela som to mať vysvetlené tým odborníkom, čiže ja som sa snažila pripraviť na to. Dobre, máme za sebou štúdium a ako vyzerali skúšky samotné? Boli rozdelené na viacej častí, na jednu časť? Ako to bolo? Boli rozdelené na písomné skúšky, ústne skúšky a ešte pred tou ústnou skúškou si musel odovzdať esej. Dobre, a ako vyzerala oslava potom, keď ti povedali, že si získal ten titul? Priznaj sa. No, teraz si predstav. Sedím pred monitorom, oznamujú mi, alebo respektíve mi gratulujú, že dobrá odpoveď a že som urobila. Čiže snažila som sa ešte robiť tú formu, že nie, ja sa ešte nerozpláčem od radosti, nie. Takže som im samozrejme všetkým poďakovala. A keďže som potom vypla, myslím, že je to MS Meet, alebo čo to je, tak áno, môj byt sa zmenil na takú dráhu, kde som poskakovala a kričala a zjapala a tešila sa a áno, Luky, aj tancovala. Výborne, to si trénujeme na každom videu, len tak ďalej. Možno, že ešte povedz pre tých záujemcov, ktorí by chceli vlastne ako keby tento titul. Jasné, že každý si to musí sám rozhodnúť, že či ho má zmysel, nemá zmysel. Ako to vnímaš ty, možno, že v tých slovenských reáliách má tento titul zmysel a možno, že myslíš si, že v budúcnosti bude aj potrebný pre maklérov? No, u nás na Slovensku zatiaľ nie je podmienkou mať nejakú certifikáciu alebo mať teda nejakú odbornú skúšku, ktorá by sa mala pravidelne obnovovať. Ale myslím si, že je to segment, kde naozaj predávame nehnuteľnosti, ktoré nestoja 5 eur. Takže myslím si osobne, že proste prídu určité zmeny, kedy, to je ťažko povedať. A pýtal si sa ešte, že pre koho je vhodné, alebo teda, že či... Pre koho je určené, že možno, že komu by si to ty odporúčila? No musí si každý človek proste zvážiť, či si myslí, že tie informácie potrebuje. Ako ja osobne si myslím, že odborník ich určite potrebuje, ale musí zvážiť, akože niečo to aj stojí, nejaký ten čas ti to uberie a musíš mať naozaj dobrý time management, aby všetko fičalo ako má. Dúfam, že to pomôže a ľudia pochopia, že vlastne aj týmto vzdelávaním si získal veľa vecí informácií a ja verím tomu skutočne, že postupne bude toto aj povinnosťou, že prosto sa budú musieť vzdelávať tí makléri aj v tejto sfére a možno, že je to taká skúška, že čo aj preriedi tých, ktorí by tam nemuseli byť. Áno. Áno. Nie, ešte som v podstate len chcela povedať, že určite podľa mňa to štúdium dobre, lebo veľa vecí sa mení. A
pokiaľ sa neprihlasíš na nejaké aj dodatočné potom školenie alebo webináre alebo vzdelávanie, tak je to na teba možno hľadať tie informácie kade tade, toto máš všetko v kope a môžeš sa k tomu vrátiť a máš to. A prečo nie? Jasné, že už vzdelávanie vždycky bolo dobré a vždycky ťa vedel posunúť ďalej. Máš pravdu. To žena častokrát nepovie. Výborne. Veľmi sa teším, veľmi som rád, že si našla tento čas. Je to taký ten mini podcastík, ktorý sme presne chceli ťa vyzdvihnúť ako jedinú u nás v kancelárii, ktorý má tento titul. Veľmi ti gratulujeme. Veľmi sa teším aj to, že je niekto, kto sa vzdeláva a kto sa posúva. Sľubujem, že ja by som chcel, akože ja veľmi, veľmi plánujem, asi mojou inšpiráciou ako pre veľa ľudí. A len ti želám to, aby aj tento rok, aj všetky ostatné ďalšie si zhodnocoval toto, čo si sa naučila, aby to len prospievalo k tomu, aby si bola šťastná v tejto práci, lebo je to aj o tom byť pozitívne naladený a práve mať viacej možno, že tých informácií ako všetci ostatní. A toto je to, čo môže posúvať a rozdieluje možno tých maklérov od priemerných po vynikajúcich, akým si ty. Ďakujem veľmi pekne. Určite všetkým odporúčam. A keďže sa so mnou tak tešíte, tak ja už asi len na záver poviem, že tleskejte mi, mám to ráda. Správne. A predávaj samozrejme hlavne. To je jasné. No, to je samozrejme. Poďme na to.